Čaute ľudia, dneska bude náš tým random a budeme ho vyberať pomocou rôznych spôsobov, pomocou takého kolečka, kde sú rôzne proste podmienky na vyberanie. Nebudeme pomocou len tejto hry, ale proste to môžu byť zaujímavé challenge, takže určite tu hoď like a odber, lebo toto bude fakt zaujímavé video. A my sa môžeme rovno pustiť na to. Vybral som si 4-2-4 a zahráme si dneska jeden zápas. A keď prehráme za každý gól, o ktorý prehrám, musím quicksellovať jedného hráča. No a teda začneme tým. A musíme hlavne postaviť 80 rating tým minimálne. Inak za každý rating, ktorý nám bude chýbať, musíme si dať na začiatku zápasu hlasňaka. No a ideme rovno na prvé kolečko. Takto vyzerá naše nabité kolečko. A keď sa pýtate, čo mám s hlasom, tak to není tým, že nemám hlas, ale už mám hrubší hlas, tak aby ste vedeli. Tak ideme rovno na to a bude to, čo nám padne? Bude to ber alebo nechaj byť. No tak tá hra zrovna není najlepšia. Pretože teraz ideme po slabu vybrať hráča, takže dáme túto najnovejší a ideme rovno na to. No a hoši, ktorého vybereme, tak môžem buď riskovať, že ho nechá. Tak potom proste uvidíte. No, ideme si vybrať nejakého hráča a vybereme tu. Tuto zastavíme. Ne. Necháme tu. Kto padol? Som Leno. Ty kokos, za mňa lepšieho brankára podľa mňa nenecháme, pretože môžeme riskovať a získať lepšieho golmana, ale keď sa kúkam, tak Leno vyzerá asi najlepšie, takže necháme si Lena a bereme ho rovno do týmu, takže Leno vyzerá úplne v pohode a to dopadlo veľmi dobre. Ideme na ľavého beka. No i keď úplne neviem, či úplne to bude ľavý bek, no uvidíme podľa podmienok a do prdela musíme dať 10 nožiček v reálnom živote, no tak ideme na to. Hoši, tak ideme na to, tak poď, počkajte, musíme ísť na to. 1, 2, 3, 4, 5, jaj. 5 som dal, hoši, ty vole, kámo. To sa nevydarilo, teda prvý pokus. Ale čo vidie, to je druhý pokus, takže my ideme rovno na to. Poď. No tak toto vôbec nevyšlo, poďme radšej na tretí pokus. 1, 2, ne. Ja som úplne debil, kámo, ja neviem. Ja proste neviem nožičko a dal som iba 5, čo pre nás nič neznamená, pretože máme bronzáka do našeho týmu. GG. Hoši, opovešte sa s mňa dole do komentárov. No na ľavého beka musíme zobrať bronzáka. Ty vole, kámo, tohoto lína musíme zobrať, ty vole, no vyzerá to dobre. Hoši, čo si poviem, nepodarilo sa to. No nevadí, poďme znova a čo padne? Tvoj najlepší strelec v klubu, ideme sa na to pozrieť. Teda. Hoši, s týmito 3 hráčmi som dal zrovna najviac gólov, ale dodal z nich najviac, to sa na to teraz pozrieme. Dám si hráčske štatistiky. No a najviac gólov má Robert Lewandowski, zo 17 zápasov dal neskutočných 27 gólov, ale dal aj k tomu 23 asistencií. Tak to je veľmi slušné, takže bereme Lewandowského do týmu, čo som veľmi rád, pretože nielen, že to je parádny hroťak, ale má aj 88 rating, čo nám veľmi pomôže do týmu, tak to je paráda. Ronaldo ešte, nebojte, fanúšci Cristiana Ronalda, a ja som fanúšik Ronalda, ale ešte ho získajeme, takže ideme rovno na ďalšiu točku. Hoši, ja to nebudem rovno zdržovať, ja to rovno roztáčam, čo to bude? Najlepší hráč klube, no nazdar. No, ten, kto má najvyšší rating, ten ide rovno do týmu. A je to... Hoši, už to kúkam, je to Barella, síce vy to nevidíte, ale bereme Barelu, 87 rating a ďalší bude kto? Poď, niečo dobrého, prosím. Golďák, ty vole, kámo. Hoši, tu máme na výber a ja si berem Trenta Alexandra Arnolda, pretože s ním budeme kopať priame kopy, alebo s Ronaldom, ktorý možno ešte príde. No nič, bereme Trenta a ideme na ďalšiu úlohu. Čo padne? Prosím, niečo dobrého, prosím. Ty vole. Kolo štátov rozhodne. OK, s tým som ešte OK. Hoši, takto vyzerá kolečko štátov a ja to rovno roztáčam. Čo to bude? No, Gruzínsko, kamo, ja nemám kvaračkeliu. No ideme sa pozrieť, čo mám v klubu. Hoši, na trh nepôjdem, no takže musíme si zabrať toto. Čitajšvili, no super, kámo. Kde vie hrať pravé krídlo, toto bude teda super pravé krídlo. Jediné, čo má dobre, je to, že má, jak môžete vidieť tuto, že má 86 rýchlosti. To bude asi jeho najväčšia síla, no neviem, či nám to zrovna pomôže. Pretože nám môžu padnúť aj horšie podmienky. No a čo to bude? No kámo,
najhorší hráč v mojom klube. No tak toto je tragédia. No, máme na výber, buď to 56 rating Lu Jung Tao alebo Favumi. A ja sa zamierim skôr na rýchlosť. Ne, vezmeme toto Lu Jung Tao, ktorý musí zatiaľ do základnej 11 vedľa Barely, kámo. To je teda tragédia, no, čo si poviem. No, čo už, no, nevadí. Rovno roztáčame zase a čo to bude? Skús trafiť malú bránu z 30 metrov. Keď to dám, môžem si zobrať 2 ľubovoľných hráčov do klubu. A to je v reálnom živote, takže ideme na to. Hoši, ak môžete vidieť, sme fakt 30 metrov. Sice vy tu vidíte 29,99 metra, ale tu je ďalších 14 cm, takže sme určite ďalej než 30 metrov. No, ideme na to. Hoši, máme na to 3 pokusy, ty kokos, takže no, neviem, jak to dáme. Ešte musím k tomu držať kameru v ruke, pretože tu nie je žiadny držiak, takže ideme na prvý pokus. Poď, to je dobrá, poď, tohleď. Poď, no tak to je vedlo, to je vedlo, ty kráso. Ja to proste tú kameru nemôžem držať v ruke, ideme na druhý pokus. Hoši, ideme na to, znova 30 metrov, ešte priblížim kameru, no nejde to. No nevadí, tam vidíte bránu, takže ja idem na to, poď. To vyzerá dobre, poď, traf to, poď. Ja to dám. Hoši, kúknite, gól, ja som to dal, let's go, to je bráne. Ono to tam bolo, len to sa to odrazilo zo siečky. Je to tam, z 30 metrov som to trafil. Yes, kámo. To no way. Hoši, tak to si zaslúži like a odber, rovno ho klikaj. Ty vole. Hoši, to bolo super. No a preto na hrotu. Na druhého hroťáka si vezmeme ne týchto bronzákov tragických, ale vezmeme si Cristiano Ronaldo. No a zoberieme si prvého nejakého stabilného stopera proti typkovi a prvý bude zrovna, kúkam a vezmeme asi Acherbio, ten vyzerá veľmi dobre, takže hoši, ideme na ďalšiu. Hoši, poďme na to a čo to bude? Bude to kolo štátov, počkej, to už bolo, to vymažeme. No a čo bude? No poď. Poď zase nejaká Irelu. Ja som Irelu. Ty vole, SBCčko. OK. Hoši, SBCčko máme hotové. A takto máme 11 proste zlatých hráčov alebo predmetov. A bude to nejaký zgoldžak zácny. Bude doje, jasne, 79. Vyzerá v pohode, jak sa na to dívam. Potom tu ešte tento Vanaken, ktorý neviem, či sa nám bude úplne hodiť do týmu. Je tu viacero volieb, čo si poviem. Ešte si rozmyslím, koho si vyberiem. Hoši, nakoniec som si zabral Dojeho a ideme teraz na stopera, na posledného hráča v našej základnej 11. Ja rovno to nezdržujem, roztáčam to, čo to bude, prosím. Poď. Tyba Roblox vybere, ty kráso. Hoši, a keď sa pýtate, jak nám Roblox vybere hráča do týmu, tak proste nejakú tú úlohu splníme v Robloxu a bude to... Musím v 3008 IKEA umrieť. OK, to nebude problém. Hoši, už sme tu a teraz našou úlohou je zomrieť a môžeme iba zomrieť jedine. Hoši, splnil som úlohu, takže môžeme si zobrať ľubovoľného hráča do našho týmu a ja tam proste nechcem mať toho stredného záložníka, takže ja ho proste vymením za nejakého hráča, pretože proste bronzákov mať v týme proste nesmiem. Aj tak máme veľa času, aj tak máme dosť času na to si doplniť celý tým a ja si vezmem túto Team of the Week, pretože hrala dobre v mojom minulom videu a proste Ablin, to je proste veľmi dobrý a on je mimo pozície, hlavne, že mi to ukazuje, že není kámo. No, nebudú si to robiť za mňa srandu, ty vole. No dobre, túto Tonaliho vezmeme Tonaliho. No a ideme teraz na ďalšiu úlohu. Hoši, som veľmi zvedavý, čo nám to padne. No poď, čo nám padne? Ty kokos. Kolo hráčov určí, no tak to nejsom úplne rád. Hoši, a toto je kolečko, kde sú všetci hráči na svete. Teda prakticky tí úplne najlepší a do nám padne zrovna všetkých z týchto hráčov. Doucouré, no tak to myslím, že stoper, ne? Hoši, keď neviete, kto je Doucouré, tak je to tento borec. Som si myslel, že to je stoper, ale není. Je to SDZ-ko, ale sa dívam na tú jeho cenu. Niektorí tu ho predávajú za 10 000 coinov, tak to vôbec.
Ja ho chcem kúpiť za 350 coinov. Ježišmaria. Prečo 10 000 ty vole chcú za ňoho? Prečo 10 000 ty vole? No dobre, kúpime ho za 350 coinov. A tak ho dáme na lavičku, pretože na SZ sú tam až moc veľká konkurencia, takže ideme na ďalšieho hráča. Hoši, poďme to rovno roztočiť, aj si prajem niečo takú špeciálnu úlohu a bude to... Ty vole, tak toto fakt nie je špeciálna úloha. Bronzák, ten ide na lavičku, takže roztáčame znova. No a bude to... obľúbený hráč. Ne, daj si 5 penál z toho 2 brvna, no. OK, ideme zase do IRL. Hoši, už máme to tu. Dáme, teraz musíme dať z 5 penál 2 brvna. Keď neviete, čo je brvno, tak brvno je táto konštrukcia brány, tá horná časť proste brány, je toto červené, čo tam vidíte, takže to je brvno. No a ideme na to. Si tu penaltu, nastavíme si, čo dať brvno. Jo, to bolo brvno, no, úplne vedľa. Hoši, prvý pokus sa nepodaril, ale druhý už vyjde, takže ideme na to. A je to tam, brvno číslo 1. Let's go, kámo. Ešte máme stále 3 pokusy na to jedno brvno, takže to musíme dať. Nebolo to ďaleko, hoši. Tým hejtrom ukážeme, že brvna viem dať. Takže ideme na to. Ne, prečo po zemi? Ja som debil, úplný. Ja som kretén. Prečo dávam po zemi? Ježiš. Hoši, to som fakt po zemi, to som úplne vypredal. Poďme na posledný pokus, posledný. Bolo to brvno? Ty kráso. Ty vole. No neviem, je to kontroverzný moment, takže musím si pozrieť replay a poviem vám. Hoši, bolo to veľmi sporné, ako vy ste videli na kamere, že som to brvno dal, ale ja som to videl, že to bolo úplne inak, takže hoši, dáme ešte jeden pokus tomu. Dáme tomu 6, lebo nechcem to úplne tú kontroverziu, takže radšej to rozhodneme 6. pokusom, respektíve 5, ktorá sa nepočítala, ktorá je až moc kontroverzná, no každopádne poďme na to. Ne! Ty vole, ľudia, nám chýbalo tak málo, ty vole. Ty vole, to bolo tak tesné, no nevadí, no tak máme bronzáka v týme. Hoši, ďalší bronzák na lavičku, takže hoši, ideme na ďalšieho hráča, ešte nám zostávajú 1, 2, 3, 4, 5. No tak, poď. Daj si 3 challenge v IRL futbale, keď to spládneš, máš trochu ľubovoľných hráčov. Ideme na to. Hoši, prvá challenge je, že budem 5 krát strieľať na takúto bránu, ktorá vyzerá takto. No a tam, kde trafím tú loptu, tam získam nejaký určitý počet bod. Keď trafím túto malú bránu 1 bod, mám, tak keď trafím túto na kraj, tak to sú 1,5 boda. Keď dám brvno alebo tyčku, ale že nedám, tak 0 bodov. A keď netrafím bránu, teda aspoň pol boda získam, keď nedám tyčku alebo brvno. A keď netrafím bránu, dostanem 0 bodov. Keď trafíme loptu tu, tak získaneme 2 body. No a keď dáme nejaké vinkle, tak získaneme 3 body. No a keď sa nám podarí, že dáme od brvna alebo tyčky gól, to je za 2 body. No a kebyže sa nám náhodou podarí, že dáme tyčku, brvno alebo brvno, tak za to máme za 5 bodov. Takže hoši, a musíme nazbierať minimálne 10 bodov, pretože keď to nezvládneme, máme trest, takže ideme na prvý pokus. Hoši, je toto predsa prvá futbalová challenge a prvé challenge sa vždycky dávajú, takže hoši, ja idem rovno na to. Musím trafiť vinkel. Dáme si to sem teda. No poď. Ty vole, dal som gól. Bolo to od tyčky, takže za to mám 2 body. Teda, áno, 2 body, lebo od tyčky, lebo od brvna, to sú za 2 bodky, takže máme rovno 2 body na úvod. Poďme na druhý pokus. Tak poď. Ty vole, brvno som dal. No nevadí, máme z toho pol boda. Takže máme zatiaľ 3 body z 2 pokusov, no musíme zabrať ešte máme 3 pokusy. No poď. Ty vole, iba som trafil tú bránu, ale iba do šebine. Ja ho iba do finklu malej brány a ne, do veľkého. To sa iba na veľké počíta, na malé nie, takže máme z toho iba 1 bod. Bohužiaľ. Poďme znova. Poď. Mám teraz. Mám 3,5 boda. Či koľko mám. Ty vole, dobre.
No okej. Hoši, trafili sme to tu, takže máme 2 body. Tak máme 5,5 boda z 3 pokusov. Či koľko tých. Dobre, koľko sme mali pokusov? Ježišmaria. Hoši, máme 5,5 boda zo 4 pokusov, ale teraz, keď dám brvno, tak získanem bonusový ďalší ako toto pokus. Takže ideme na to, to sa teraz nepočíta ako priamy pokus, ale toto je iba taký bonus. Tak poď, musíme dať brvno, to je jedno na akej bráne. Yes. Jo. Hoši, máme teda ešte ďalšie teda 2 pokusy, takže ja idem rovno na to a dáme vinkel. Ideme na to, poď. Počkaj, ja idem s Champions League kopom. Ja mám kopať s touto. Je to ešte tvrdšia, takže je to trošku ťažšie, ale ideme na to. Ty vole, iba mám za to 1 bod. 6,5 boda pred posledným pokusom, takže buď dám otyčky, brvno, gól, alebo nič. No. Neviem, jak to mám dať. Hoši, keď dáme tých 9, keď dáme ten vinkel, tak to počítam ako za splnenú úlohu. Hoši, dokonca od tyčky som dal ten vinkel, takže za to sú 4 body. Nazdar. Takže prvú challenge sme splnili celkom. Ty koko, celkom to bolo tesné, ale nakoniec díky poslednému pokusu sme to dokázali naprosto fantasticky a my ideme na druhú challenge. Hoši, ak vidíte, máme tu 5 lopt, 1 brána, tuto ešte odoberáme tú malú. No a cieľom s týmito loptami je dať brvno. Teda musím dať aspoň 2-krát brvno z tých 5 pokusov, z ktorého budeme kopať každou loptou 1-krát, takže ideme na to. Takže ideme na to, poď. Kokos, ideme s jakou loptou začneme? Začneme s touto. Začneme s touto bielou. Ideme s bielou. Poď brvno. Je to tam. Ďalšie brvno. Kalma. To odoberáme teda. A ideme teraz na túto Champions League. Poďme na Champions. To loptu dáme preč. Si s touto loptou. Poď. To dobre je ťažké, ale... Hoši, bohužiaľ z Champions League loptou sme nedali. No nevadí, ideme teraz s touto malou euro loptou, ktorá už je stará tak pekne rok. 1. Čiže necháme to takto. To sa furt hýbe. No necháme to takto. Ideme rovno do toho kopať. To bude tvrdá prasa. Joj! Skoro sme to zvládli, lenže to mierilo skôr do vinkla, než do brvna. No nevadí, ideme s touto loptou. S ktorou by som to mal dať? Už som s ňou niekoľko kopal v tomto videu, takže už by som to s ňou mohol dať. To poď. Je to tam! Let's go! Druhé brvno. A máme tu nazývajú túto Juventus loptu. Ale aj tak sa budem snažiť. Chcem dať aspoň 3 brvná. 2 brvná, to sme splnili druhú challenge, ale poďme dať brvno 3. Bum. Kamo, to bolo brvno. Ty krása, tak túto challenge sme naprosto zničili. Hoši, ak môžete vidieť, teraz kopeme z 50 metrov ako posledná challenge. No a máme na to 5 pokusov, pretože 50 metrov to už je nejaká diaľka. To je tá čiara, OK, dáme si to sem, tú loptu. Toto už je ale fakt 50 metrov, nerobím si srandu. Takže namajte puky, ktoré sú v úrovni 50 metrov. Tak, a ideme na to. Hoši, a keď si myslíte, že to dám, tak dajte like a odber a my ideme na to. Ty kokos, to bude tak ťažké, ty vole, však to je diaľka, kovado. Ty vole, dáme si loptu sem. Ty kokos, ale je to diaľka, no poďme na prvý pokus. Aj tu, ani nevidím, ty vole, tú bránu. Dal som. Ne, tá mierí vedľa. Hoši, neúspešný pokus, jak môžete vidieť. Išla do riti tá lopta, takže ideme na druhý pokus. Hoši, je to druhý pokus. Pozrite, ak je to ďaleko proste. Je to nebráno, možno ani nevidíte. No nič, ideme kopať, ja to vidím aspoň, takže poďme na to. No je to vedľa. Hoši, už je tu tretí pokus, tak poďme na to. Ty kokos, ale to vyzerá nadejne. Ty vole, poď. Ne, tam mierí vedľa. Hoši, kúkajte. Čakaj, neviem, či to vidíte. Ty vole. Tuto tá lopta dopadla. Ty kráso. To bola až tu.
Takto blízko od brány. Takto blízko. Bohužiaľ, ideme na 4. pokus. Hoši, máme tu 4. pokus, poďme na to. Ty vole, jak tam je uniká ešte. Ty vole. Teraz to dám. 4. pokus. Ne, to je vedľa. Ty krása. Máme tu posledný 5. pokus, no ideme na to. Som strašne nervózny, ale výjsť by to mohlo. Dáme si to trošku viac na kraj. 50 metrov je proste diaľka. Ty vole, ale vyzerá to dobre. Poď! Ty krása, to mierí! Nechaj vedľa, ne! To ide vedľa. Hoši, vy to síce nevidíte, ale lopta išla mimo. Ty vole, bro. Tuto bola už tá brána. Tuto bola. A ja som takto vedľa. Že lopta je tu. Takýto kúsočík od brány. Ty vole, ako 3 challenge som nesplnil, ale za to, že som splnil 2 challenge, to si určite zaslúži. Aspoň minimálne 80. Si zaslúži maximálne 82 rating, čo je v pohode. No nič, kámo, to je jedno, kámo. No to je jedno, každopádne zobral som si Dina Hausena, ktorý podmienku splnil, že maximálne 82 rating, lebo takýto rating má. No a ideme na posledného hráča, pretože už by to bolo podľa mňa až moc dlhé videjko, takže idem radšej už na posledného hráča dnešného videa. Posledná podmienka, za ktorú sme dneska mali, to bola fakt extrém. No poď, čo nám teraz padne a musí to byť víťaz zlatej lopty, kto zamierí do našeho ktorý proste zamierí do našeho týmu. Ja zobral som si Luka Modriča, ktorý zlatú loptu vyhral v roku 2018 a my ideme rovno na zápas. A zabudol som vám povedať, že podmienku sme splnili, máme rovno už 81 rating. Nazdar, ideme už na ten zápas. Sme na zápase a toto je typkov tým, ty kráso. Ale nie je až tak dobrý, ale sú tam aj niektorí prepálení hráči. No a tak to vyzerá tým. Ja sa najviac bojím toho Ljungberga. No ideme na to, no. Ja rovno rozohrávam a keď si myslíte, že vyhrajem, tak dajte like a odber a my ideme rovno na to. Takto si prihráme na začiatku, bang. Ježka, on to si zase nevedia prihrávať. Doje, poťahaj to, poď, to je obrovská rýchlosť. Doje, ty vole, dozadu, poď, kámo. Poď, kámo, teraz máme my šancu, poď. Tavares. Kámo. Ešte máme, poď, Trent. Alexander Arnold. Dáva na Barelu. Hop. Lewandowski. Takto si všetkých spraví. Robert Lewandowski! Come on, jak to môže vystrojiť do stredu? Ten retard poliansky. Ten retard z Polska, ty kráso. Ešte Trent, center, poď. Vystrel Barela. Tyčka, to není možné. Kámo, to není možné. A hoši, dávame gól na 1-0. Let's go, kámo. 1-0. A hoši, super, opustil zápas a vyhrávame takto jednoducho. Takže ľudia, keď sa vám páčilo toto video, daj like a odber a uvidíme sa na ďalšom videu. Čaute.